Gentlemen, čaute. Vlog číslo 33 dneska. Vlog z rýchlika, pretože neviem, kde mi hlava stojí. E, nejdem sa vám stiažovať, ale je tu jedna vec, ktorú vám musím opäť pripomenúť. A to je tá, že ja registrujem, keď vy mi napíšete nejakú správu. Ja si to veľmi vážim, ja si tie správy všímam, ale pochopte, prosím vás, ja som vám to povedal stokrát už, toto celé, gentleman. To je všetko pre mňa len voľnočasová aktivita, nie je to môj zdroj príjmu, nie je to moje, moja práca, moje zamestnanie. Jednoducho ja som len vloger, som obyčajný chlapec, ktorý má proste svoj život, má svoju prácu. Toto robím všetko len pomimo. A práve kvôli tomu niekedy sa mi stane, že vy mi napíšete, ja vám, nájdem si chvíľku, podpisujem vám a nestihnem odpísať poslednému, už mi odpíše zase naspäť prvý a po chvíľke vám odrazu od desiatich zase správy. Uh, ja tie správy sledujem, ja som to povedal veľakrát, ja vám podpisujem prosím vás, buďte trpezliví, ja viem, že mi to niekedy možno trvá deň, dva, niekedy tri, niekedy dlhšie, ale jednoducho hovorím, berte do úvahy to, že ja tiež som len človek, tiež mám svoj vlastný život, tiež proste mám nejaké veci, ktoré robím. A jednoducho miestami nestíham. Preto aj ten dnešný vlog, tak som povedal, že z točím, lebo som sa práve vrátil po víkende domov. Momentálne je nedeľa večer, je 4.08 a ja som si povedal, že aj keby neviem, čo bolo, dneska nejaký vlog natočím. A tiež to je také, že ledva stíham, čiže navodím, nejdem sa tu stiažovať ani nič podobné, len prosím vás, berte trošku do ovahy to, že ja nie som platený za to, aby som okamžite každému odpisoval. Ja si myslím, že na tom nie je nič ťažké byť trošku ku mne ohľaduplný a trošku chápavý. Hovorím, ja tie správy vidím, píšete mi na maily, píšete mi na messengeri, píšete mi na Instagrame, len jednoducho nestíham, sorry. Podpisujem vám, ale miestami ja viem, trvá mi to dlhšie, len bohužiaľ nestíham. Takže, sorry, takto na úvod. Téma dnešného vlogu bude taká, že čo mňa naučil v podstate celý tento YouTube, celý tento kanál, respektíve Gentleman, ale nie je to ani tak možno, respektíve takto. Nemus nebude to len o mne, ale budú to také moje postrehy, s ktorými ste sa určite mnohými stretli aj vy. Rozdelím to tak, že začnem prvou časťou, čo je v podstate môj život, odkedy som spustil svoj YouTube kanál, čo už je... V podstate prvé videá som začal točiť zhruba v súčasnosti pred dvoma rokmi a YouTube som spustil v novembri roku 2000, 2020. Teraz na ja som to budú dva roky, odkedy som spustil džentlmena. Uh, no a medzi tým jednoducho môj život sám sa trošku zmenil, ale není to len o tom, ako sa môj život zmenil kvôli tomu, že som si spustil nejaký svoj YouTube kanál, čiže nejakú formu toho, kde ja prezentujem svoje, svoju tvorbu, svoje videá. Ja som to bral tak, že keď som spustil Gentlemana, robil som to preto, lebo v dnešnej dobe snať každý má nejaký buď blog, píše nejaké články alebo má nejaký Instagram nejakú sociálnu sieť, tak ja som si povedal, že mne sa páči točiť videá, preto som toho Gentlemana založil. Ale bude to aj všeobecne o tom, čo sa dialo vo svete, čo sa deje vo svete a aký vplyv to má na mňa. Takže začnem tým, čo som povedal ako prvé. Keď som spúšťal Gentlemana, prečo som ho spustil? aké som mal ciele, čo som očakával, ako som fungoval predtým, ako sa zmenil môj život. Tí, ktorí sledujete moju tvorbu už dlhšie, tak viete, že ja už som v minulosti jeden YouTube kanál mal, už som to niektorým spomínal, a vo svojom vtedy YouTube účte bol to úplne inak orientovaný YouTube účet, úplne moje témy boli o niečom inom, bol to skôr taký predajný Channel, alebo jak to povedať, že som tam rozprával o nejakých produktoch na podporu sústredenia, produkty, ktoré akože odburávajú stres a v podstate celé to bolo tak, že všetko to bolo orientované na jeden produkt. Dopadlo to totálnou katastrofou, čo však bolo pre mňa obrovskou lekciou. Jednoducho videl som, že mal som nejaké cieľe s tým YouTube kanálom, ale úplne bolo to proste celé zlé, teraz keď sa späť na tie videá pozriem, tak sa akože na nich dosmejem. Mimochodom, tiež už som v jednom, v jednom vlogu spomínal, že tie videá som nahral aj tuto na Gentlemana, a akurát, že vy ich neviete si ich vy vyhľadať, viem vám akurát ja na nich poslať odkaz, čiže e, poviem to trošku s nadhľadom. Keď sa chcete zasmiať a pozrieť si moju starú tvorbu, respektíve tvorbu z môjho starého YouTube, tak mi dajte vedieť v nejakej správe, hovorím buď mail, Instagram, Facebook. Ja vám tie linky pošlem, no a sami uvidíte, teda, ako som začínal s youtube a ako fungujem teraz. Čiže, hovorím, keď sa chcete zasmiať na mňa, tak <laughs> nemám s tým najmenší problém. Hovorím, je to proste moja minulosť, bola to kedysi moja forma prezentovania a takto som proste fungoval. No ale keď som zakladal Gentlemana, uh, aké som mal očakávania? Pôvodne tento kanál sa vôbec nemal volať, že buď gentleman. Pôvodný názov tohoto YouTube mal byť moje meno a moje priezvisko, čiže Daniel a moje priezvisko. Ale potom som si povedal, že buď gentleman bude taký výstižnejší názov, lebo priamo už v tom názve to hovorí o tom, že je to jednoducho channel orientovaný na pre chlapov, že je to proste o nejakom mužskom lifestyle. Napad na názov Buď Gentleman mi vznikol jedného dňa večer, keď som proste sedel za notebookom, pracoval som na videách, ja som nejaké videá už mal akože pripravené podklady, že idem točiť videá a potom odrazu, že čo keby som to nenazval akože moje meno zisku, ale Buď Gentleman a vtedy, že cipá to, je jaký super názov, však je to vlastne stručné, výstižné, je to dvojslovné a vlastne to dokonale bude vystihovať to, o čo mne ide, lebo idem, pripraviť si nejaký YouTube, ktorý bude orientovaný na lifestyle pre mužov, pre chlapov a teda pre gentlemanov. Čiže mi to prišlo úplne úžasné, že buď gentleman. Cipa pána výborný názov. V tom momente okamžite som zapol YouTube, sociálne siete, rýchlo musím si zaregistrovať kanál pod týmto menom, nech mi nikto neukradne proste na Instagrame budgentleman, hej, nech mi to nikto neukradne. Našťastie bolo to voľné, zaregistroval som sa. Výborne vybavená vec. A z toho potom sa vyvinulo to, čo hovorím na, kaž na konci každého mo mojho teda toho štandardného štvrtkového videa, že buď gentleman, čo tiež uh, pôvodne som nemal v pláne, uh, keď som v podstate začal točiť videa, tak uh, pamätám sa pri prvom mojom videu, mimochodom úplne prvé moje video, ktoré som natočil, v rámci channelu i Buď Gentleman, není to úplne prvé video, ktoré som nahral na YouTube. Videá som nahrával postupne bez ohľadu na to, kedy som ich natočil, ale moje úplne prvé video na Gentlemanovi, takže keď chcete vidieť úplne akože prvé video, tak si nájdete, tu vám hodím hore odkaz na neho, že Instagramové šialenstvo volume 1, tuším, na čo sú ti sledovatelia, nejak tak sa to volá. A to je úplne moje akože fakt prvé video, ktoré som už točil na môj nový YouTube channel. A Vyšiel som teda podľa svojich podkladov, ktoré som mal pripravené, textíky. Viete, pre, pre pokladám, keď teda sledujete moju tvorbu, ako točím videá, tie štvrtkové, ktoré striham, že mám pripravené podklady vo Worde, je nejaká jedna časť, strých, nejaká časť, strých, strých, a proste takto si to postupne natočím, potom to postriham a je ja z toho jedno súvislé video. Tak vtedy, keď som točil to video, tak mi napadlo, že na konci poviem, že buď gentleman. A vtedy, keď som potom to video dával dokopy, keď som ho strihal, tak som si uvedomil, že si párečku, toto je úplne úžasné a toto budem odteraz hovoriť v každom jednom mojom videu. No lenže keď som začal, bolo to pre mňa také, že čo vlastne ja chcem dosiahnuť s týmto YouTubeom. O čo vlastne mne ide, prečo ho vôbec zakladám. Keďže, jak som vám povedal predtým, ten môj starý YouTube bol o tom, že môjim celom bolo získať zákazníkov tým, že ja budem propagovať nejaký produkt. Epic fail, totálna katastrofa. Tak som si povedal, že mám už nejaké skúsenosti teda s YouTube, že teraz čo budem robiť s novým YouTube kanálom. A to bolo to, že som si povedal, že môjim hlavným cieľom bude jednoducho prezentovať e nejaké moje názory, moje postoje všeobecne, akože čo sa týka života mužského sveta, alebo, jak to povedať, zo života chlapov z mužského sveta. Akurát, že bral som to tak, že nechcem, aby to bolo orientované priamo na mňa. E, tak sa prezentujem od začiatku, že nechcem, aby ten kanál bol o tom, že som to ja, že tento Daniel, ako táto osobnosť, ktorá tu na vás teraz hovorí, že to bude o tom, že Daniel bude ukazovať seba, svoj život, svoje súkromie, ako to dnes robia na internete všetci influenceri, že začnete niekoho sledovať a viete o tom človeku, kedy vstal, čo mal na raňajky, čo mal na obed, všetko o ňom viete, hej. kedy chodí spať, aké má auto, kde bol na dovolenke, každú jednu vec z jeho, ich, ich života viete. Ja som si povedal, že toto ja robiť nebudem, preto dokopy nič z mojho súkromia som nikdy neprezentoval. Nerozprávam o tom, že proste, aké mám auto, nerozprávam o svojej priateľke, nerozprávam o tom, kde presne bývam. Jednoducho nehovorím veci zo svojho súkromia, lebo na čo. A o to mi ide, aby ste toto pochopili aj vy, lebo to je aj taká jedna z mojich nosných myšlenok, o ktorej hovorím stále, že... Máte robiť veci kvôli sebe, kvôli vlastnému šťastiu a nie kvôli tomu, aby ste poukazovali sami na seba. A to bolo také hlavné u mňa a také nosné, že budem robiť YouTube kanál, ktorý bude o tom, aby ja som vám reálne prinášal nejakú hodnotu. Aby vy ste ma nesledovali kvôli tomu, že ja budem sa vychváľovať, že ja budem poukazovať na seba, že aha, pozrite sa na mňa, aký ja som úžasný, aký ja som úspešný, jak mne sa darí a zavíte mi všetci, hej. Tak, ako to robia všetci influenceri, ja som si povedal, že toto ja nepotrebujem, a teraz spätne, keď sa na to pozriem, tak som za to veľmi rád, lebo tá komunita ľudí, ktorú ja som si tu za ten čas vybudoval, momentálne nejaký rok a tri štvrte, mám okolo cirka 1200-1300 teraz YouTube odoberateľov. A títo ľudia, ako mne prišli v podstate bez akýkoľvek platenej reklamy, títo ľudia jednoducho prišli za mnou kvôli tomu, lebo YouTube algoritmus im moju tvorbu ukázal. Je mi úplne jasné, že keby že si zaplatím brutálnu reklamu, mám teraz 10 toľko sledovateľov. A je mi úplne jasné, že keby že ja si robím nejaké selfiečka na Instagrame a ukazujem seba, aké ja mám tehličky, ak ja chodím cvičiť a ja budem sa fotiť v aute a robiť si stupidné storyčka, ktoré ja nemám rád a stále ich preklikávam, tak OK, nájdú sa ľudia, ktorých by to zaujímalo a ktorí by mi dávali sledovania, ale toto nie je to, o čom ja chcem rozprávať. V mojim celom vždycky bolo a vždycky bude prinášať vám hodnotu, niečo, čo vám prinesie reálne nejaké poznatky, nejaké názory, nejaké skúsenosti a nie to, že ja budem rozprávať o sebe. Čiže toto v podstate bolo také, čo z začiatku bolo môjim cieľom a potom som si to uvedomil, že ma to veľmi ovplyvnilo aj v mojom súkromnom živote. Pretože odkedy v podstate pracujem na gentlemanovi, veľmi to zasiahlo do môjho života. Lebo som si dal záväzok, že každý čtvrtok bude nové video, že stále proste budem si vymýšľať nejaké témy, tým pádom sa na tom musím sústrediť, musím na tom pracovať, zabere mi to čas, musím tie videá točiť, pripravovať, strihať ich, musím, musím jednoducho, je to jednoducho už súčasťou môjho života. A tým pádom, hovorím, veľmi ma to zmenilo, aj čo sa týka môjho súkromia. Že to, čo bolo kedysi mojou prioritou, sa úplne zmenilo. A fungujem úplne iným spôsobom. Ja sám cítim na sebe, že tým, že ja v podstate som nutený vymýšľať pre vás nové témy, aby každý štvrtok naozaj to video vonku bolo, tak som si uvedomil, že ja sám sa veľmi vzdelávam, ja sám sa veľmi posúvam dopredu a ja sám potom mám zo seba lepší pocit, lebo rozprávam svoje názory, ale zároveň stále aj ja sa vzdelávam. A tým pádom, keď si pozriete aj tie možno niektoré moje prvé videá, tak tie poznatky alebo tie názory, ktoré som tam prezentoval, boli možno trošku iné ako sú tie názory, ktoré prezentujem dnes. Pretože ja sám napríklad, sú nejaké videá, spätne keď sa na nich pozriem, tak si uvedomím, že fúha, vtedy som toto povedal v mojom YouTube videu a uvedomil som si, že medzi tým som trošku ten názor zmenil. Preto možno to tak vyznieje, že prečo točím zase tú istú tému, keď pred rokom a pol už som takúto tému mal. No práve preto, lebo už som sa trošku posunul inde a mám napríklad aj na tú tému, ktorú som predtým prezentoval, už trošku iný názor. Respektíve som prešiel nejakým... Získal som nejakú skúsenosť a chcem možno k tomu povedať niečo viacej napríklad. Hej. Čiže berte to tak, že stále sa snažím, aby tie videá boli lepšie a lepšie a hlavne sa sústredím na to, aby s tým, čo ja prezentujem, aby som sa s tým naozaj stotožňoval. Oh. Mojím pôvodným cieľom bolo, že vám porozprávam o tom, ako sa môj život zmenil v gentlemana. džentlmena. A potom, že vám poviem nejaké veci aj čo sa týka mimo džentlmena, ale momentálne moje video bude mať 13 a minúty, ak... no už má 13 a minúty, čiže bolo by to strašne dlhé video a ja nechcem vás tu zaťažovať, čiže teraz počas toho, ako točím tento vlog, som sa rozhodol, že tú druhú časť natočím niekedy v budúcom vlogu, čiže dneska fakt to bude iba o tom, čo pre mňa znamená kanál s názvom Buď gentleman, prečo vlastne Buď gentleman, aké boli moje ciele a ako sa môj život zmenil práve vďaka tomu, že som si vytvoril svoj YouTube kanál a taká, bo, taký bonus na záver, že čo ma veľmi poteší a už sa mi to párkrát stalo, keď idem po ulici alebo idem niekde jednoducho na verejnosti a niekto ma zastaví s tým, že sledujem moju tvorbu, že sa mu moja tvorba páči. Toto keď ja vidím ja fakt mám z toho strašne super pocit a jednoducho som, nie že taký, jak to povedať, že idem si teraz ja tu nejak hladkať ego, ale je to pre mňa taký veľmi dobrý pocit, keď mi niekto naozaj povie, že Daniel, to, čo robíš, má zmysel, podporujem ťa v tom, sledujem tvoje videá a jednoducho vyjadrujem ti podporu. Vtedy vidím, že není to iba o tom, že blabocem do vetra a hotovo, ale že ľuďom naozaj prinášam nejakú hodnotu a že naozaj to má zmysel. Čiže ďakujem vám veľmi pekne za to, že ma sledujete, že ma podporujete. Ďakujem za momentálne, hovorím teraz v čase to toho točenia tohoto videa, neviem presne, okolo 1200-1300 otoberateľov mám na YouTube. To číslo sa mi mení v podstate pomaly z hodiny na hodinu, čiže neviem odhadnúť, aké číslo tam je teraz. Ale hovorím každopádne, veľmi pekne vám ďakujem za podporu, veľmi som rád, že ma sledujete a hovorím, keď mi napíšete správu a neodpíšem vám okamžite, prosím vás, buďte trpezliví, lebo ja tiež mám svoj život, tiež jednoducho mám svoje súkromie a niekedy naozaj nestíham. Ja tie správy registrujem, postupne vám na nich podpisujem, ale nie vždy jednoducho si na to viem vyhradiť čas, lebo robím to tak, že vyhradím si jednoducho chvíľku a naraz odpíšem všetkým. Nerobím to tak, že teraz mám jednu správu, tak vyťahnem telefón a idem odpisovať. Robím to vždycky tak, že odpisujem na počítači, keď mám naozaj chvíľku čas, Sadnem si a poviem si, že naozaj podpisujem každému a chcem to robiť tak, že naozaj si tú správu poctivo prečítam, zamyslím sa nad tým a poviem svoj názor alebo svoj postoj na danú vec, ktorú vy odo mňa chcete alebo tú radu vám dám, akú teda vy odo mňa chcete. Čiže toľko odo mňa na dnes, už je to 16 minút, tak nech už z vás nenaťahujem, prajem vám ešte pekný zvyšok večera, no to čím to teraz už je pol osmej, točím to večer neviem, ja kedy to overením. Ale prajem teda pekný buď večer alebo deň, uvidíme to je jedno a držte sa a hovorím ešte raz ďakujem vám veľmi pekne za podporu a asi, asi všetko odo mňa. Čaute.